oslabíte špeciálnu prokuratúru a špecializovaný trestný súd natoľko, že vlastne stratia opodstatnenie? Neviem, kde na to chodíte. Ja som takéto vyjadrenia nikdy neurobil. Nemáme žiadne špeciálne plány, pokiaľ ide o pôsobenie týchto inštitúcií. A tak sa to robí do prírodnera! Pokiaľ ide o úrad špeciálnej prokuratúry, tento úrad zrušíme, pretože politika je o moci a toto je mocenské rozhodnutie. Dobre, chcem byť racionálny bastard. A čo sa týka platov, zdvihla si ich vláda. RTVS podľa mňa má byť štátna a verím, že ju dáme do poriadku v priebehu pár mesiacov. Tak to by ale mohlo znieť pomerne autokraticky, nie? No aj sa tak správame teraz. No, toto tak... vidíte, občania, že toto je demokrat. Toto je, my toto my na sa pozorne budeme stôliť. Máte pocit, že riešia zdravotníctvo? Máte pocit, že riešia školstvo? Máte pocit, že riešia niečo pre naše deti? Nie, jediné, čo riešia, je beztrestnosť pre seba. Hanba jedna mafiánska. Fico a Svoloč okolo neho nám robia hanbu ešte aj vo svete. My patríme na západ a v žiadnom prípade nepatríme do područia Moskvy. Musíme ťahať spoločne za jeden povraz. Pošlime Fica kade ľahšie tam, kde patrí.